Symbolika jesene je tradične spojená so seniormi a október ako mesiac úcty k starším si pripomíname už takmer 30 ročia. Práve pri tejto príležitosti sa 24. októbra v Tekovských Lužanoch konalo podujatie pre naše babičky a deduškov. Veď pozrite sa sami. V dnešnom programe, ako každý rok, vystupujú naši najmenší škôlkári, potom sú to žiaci z obok základných škôl, samozrejme mažoretky, z tanečný súbor Lienka a ako čerešnička na torte spevokol Dúha. Pomáha mi každý deň, za to jej veľmi ďakujem. Poprijedu ja sama rúra, skážu kak ja žila. Slavy milava za ľadko, niekaď zela sa vredala. Gríšky, rita, tušky, tiru, riri, tata, tak bára sama rodinka všetko zavrikla. Aj, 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 raj, raj, uoh, ty, ak ty, raj, raj. Itt szerelmeski ment a temetőbe. Leültek egy rózsabokor tövébe. Mind a kettő föltekintett az égre. Jaj, de boldog, kinek nincs szeretője. Krátkom vlastne, ale výstižnom programe nasleduje malé občerstvenie a pre dobrú náladu hrá Robert Forgáč. Ja sa usmiem, Eliana, budeme drsať až do rána. Ja sa usmiem, Eliana, ja sa usmiem, Eliana, budeme drsať až do rána. Ja sa usmiem, Eliana.
Všetkých vás zdravím. Potešil som sa, keď ma oslovili teda na túto akciu, či by som sa nezúčastnil. A nakoľko hudba je moja záľuba, venujem sa tomu už vyše 25 rokov, tak pripravil som pre dôchodcov hudbu z rôznych žánrov, ako ľudovky a zo starších čias teda. A kde vás okrem tohto podujatia môžeme vidieť? Tak vystupujem na rodinných oslavách, akciách, svadbách a tak, kde ma poznajú ľudia, keď ma zavolajú, tak veľmi rád idem a spravím tam hudobnú produkciu. Ako sa vám páči program? Veľmi pekné bolo, nádherné. Tento Robika, čo spieva, to bolo krásne. No, moje srdce sa veľmi zamklo, ako sa to povie, dobok. Krásne bolo. Môžem sa tešiť, že myslíte ešte aj na starú maminkára. Výborne, veľmi výborne. Všetko, aj sláva, aj hudba, všetko. Škoda, nie som mladší, by som zatancoval. Manželka je nemocná, tak nebudem tancovať. Veľmi dobre, je to kvalitné. Na jedlo čo hovoríte? Výborné, ja som sa najedol doma, tak ja si nedám. No. Keby mohli, evo to je veľká jedina, mohli by nejaký takto týždeň v sobotu taký čajový večerek urobiť niekde taký, aby sa starí ľudia mohli kde sa zabaviť, porozprávať a tak. Lebo tu nie je nič, minárenie, nič viac.